Tak ja vás zdravím u videjka Freeride Simulator. Asi to sa tak volá, neviem. Bude to taká komentovaná rýchlovka a ja si už môžem všimnúť. Jazdíme na bicykli po český kole a budeme preskakovať rôzne skoky a iné veci, ktoré ešte... A tak to dopadneme väčšinou. Takže ja sa dúfam, že sa vám to bude páčiť, dáme to takú 5 minútovú večku a ideme na to. Ideme druhé kolečko. A tretie, my to dáme. Ešte raz. Toho tučura, čo vidíte pred nami, tak to je napodobení na predchádzajúceho kola, jak sme išli my, hej. A nevýhoda je to, že keď on spadne, tak my sa o ňom môžeme potknúť. Hej, nevždy, ale tak. Väčšinou mi to vyšlo a prešli sme na druhý úsek. Ja som to točil ešte raz, no mi to nejak nevyšlo, tak skúsime to teraz a ideme. Poďme, fuck off! Čo? Zakrikol som to asi. Ešte raz. Pekne. Krajšie. Najhoršie. Aha, tak nič. Ešte raz. Freestyle. Stena. Kopec. Travička. Ideme na to. My to vybočíme z Spidermani. Asi nie. Ale nie, už tým bokom ideme teraz týmto horším bokom. Aha, pred, jasné, či čo myslíte? Freestyle! Počkaj, neviem, že freestyle sa to... Áno, idem! Idem! To čo malo byť? A ten skok tiež čo mal byť? To si pozrieme. To si musíme pozrieť, ak to išlo. Čo to zacekáva takto ten... Spomalen, on to jedno. No išli sme, išli... Jak ho hodilo pekne. Ešte dáme super kolečok. No keďže je to rýchlovka, musíme sa vojsť do časového limitu, ktorý asi ešte len 3 minútky, ale presne ďalšie kolečko. Odbočka dole. Poďme, fuck off. Prešli sme to a teraz kam máme ísť? To už je koniec? Aha. Tak toto by som zažiť nechcel. Ešte aj triko treba to robiť. Aha. Zaujímavé. Ináč, budem sa tam točiť pri rýchlovkách aj nejaké tie simulátory. Takže mi napíšte, ktorý simulátor by ste chceli vidieť v mojom podaní. Ja ho skúsim nejak zohnať a natočíme si ho. Pekne, krásne. A natočím ho na YouTube. Žiadne také, že súkromné. No. Natočím to od odberateľov, ale srandu si robím. Preskočil som to! No tak píšte do komentárov. Lajkujte toto videjko. Odoberáte to ten kanálik. Zíde sa vám to, hej, ako keď ma odoberáte, budete vedieť, čo za chvíľu minú som znova video. No. A píšte komentáre, čo mám robiť v budúcom dieli, čo mám opraviť a iné drvnuté veci a jak viem pekne jazdiť na bicykli. Ináč, dneska ma napadla taká vec, že by som točil niekedy aj také, neviem či to ešte budem točiť, hej vôbec, hej. To som sa uhejoval. Nejaké tie challenge vlogy, ako challenge vlog, alebo niečo také. Alebo neviem, niečo mi zadáte a ja to možno spravím. Možno. Nebudem tancovať striptease verejnosti, ktoré býva súkromí pre vybrané osoby. A to nepoviem kto. To vám nepoviem. No, ne. To vám akorát poviem, že to robím zadarmo. Aj, srandu si robím. Však úplne tak treba vždy. To čo bolo? To si pozrieme. To si pozrieme, jak mohol preletiť. Pozerajte, jak to mohol preletiť.
celú mapu. To čamo? To je zabugovaná hra celá. Letím! Au. A možno budem točiť hry aj s webkou. Píšte všetky tie svoje názory do komentárov, čo si myslíte o tých vlogoch, hraní hier s webkou a iné veci, challenge, jaké challenge mi musíte napísať, hej, ja si nebudem vyberať, vy musíte napísať, hej, najprv, a keď mi ich napíšete, tak ja sa rozstavím, či ich zrobím, alebo ne, hej. Zase, hej. Poďme, fuck off! Woohoo! Kontrmelec do boku, hej. Posledné koleč a ideme. Ešte raz, to som nechcel robiť. A toto som vravil, že sa môžete potknúť do vlastného hráča, do vlastného podobeninu, no. Poďme! A Mafiu, neviem čo som spomínal, jednotku budem ešte točiť, hej, to je taká rýchlovka teraz, rýchlovkový týždeň, možno ešte dneska natočím Mafiu, teraz sa mi tak Mafiu nechce točiť, keď viem, čo bude zrejme. Ja som pozeral Fruitpyho, to sú asi to tie preteky, čo? Neviem, ale ja tie preteky neznášam, ja ich asi dám do timelapse, alebo ich strihnem, lebo ja v tých pretekoch sa mi tak nedarí. To čo malo byť? Joj, kadi na to. Takže lajkujte toto video, odoberajte môj kanál, aby ste vedeli o ďalších novinách, čo vydám, a aby ste sa pridali k mojim fanúšikom, za ktorých som veľmi vďačný, a budem aj vás podporovať. No musíte povedať v čom, nebudem vám striptease nebudem robiť, a komentujte toto video, tak sa majte od ďalšieho videa. Bye bye.